Krásny pondelok. Oficiálne sa už začína jeden z mojich 3 posledných týždňov v Amsterdame. Ja som sa dnes ráno zobudila, spravila som si skincare, naraňajkovala som sa, teraz je asi 12 hodín. Ja idem teraz do centra, idem na obed do školy, možno sa ku mne príde ešte kamarát, to uvidím. A o 3:00 mám Zoom, respektíve Teams s mojím školiteľom na bakalárku, čiže už som strašne zvedavá na feedback, lebo som mu poslala môj prvý draft. A už sa neviem dočkať, kedy budem hotová s tou bakalárkou, budem si môcť naplno užiť mesto. Ale keď už dnes budem v centre, tak po tom meetingu pôjdem asi nakupovať. Lebo treba to využiť. Samozrejme, prvá stopka je moje nenávidené vyhadzovanie koša. Ja trávim toľko času v mojej izbe, že niekedy zabudem, že reálne tu bývam. Toto je dnešné menu. Milujem a nejaký muffin. Je asi 4:30, už sa mi skončil meeting. Idem teraz rýchlo do Lulu, lebo potrebujem niečo pozrieť sebe aj kamarátke. A potom uvidím ešte, asi strávim celý večer učením sa, lebo som dostala nejaký feedback, tak ho musím zakomponovať teraz do bakalárky. Samozrejme som sa dneska absolútne neučila, je 9 hodín a večeriam. Mám šalát, cestoviny, praženicu, divná kombinácia, ale odporúčam. A večerný západ slnka cez moje nechutne špinavé okno. Krásny útorok, ja som bola ráno behať, tam mám ešte kvopku. A idem teraz za kamarátkou, úplne už utekám, ideme si dať obed a ideme sa učiť. Už sme si kúpili obed, toto je naša závislosť aktuálna, Paula má aj cookie. Krásnu stredu, urobila som si také nepodarené lievance a zelené smuty. Potom idem do fitka, včera som sa neučila, snad dnes sa už budem. Je štvrtok, 10:30 večer, ale ešte úplne svetlo. A chcela som vám ukázať túto ulicu, lebo tu sa najradšej prechádzam, lebo tá ulica je úplne že škaredá. Že ohyzná, že vôbec sem nepasuje, ale strašne to cítim. Piatok ráno idem z fitka, ale našla som tu kriedy, čiže idem si asi niečo nakresliť. OK, nechala som svoju značku tu na chodníku a môžem ísť ďalej. Teraz som tu našla vešticu. Možno pôjdem. OK, nie. Prvá zastávka je najprv nejaká výstava, čo som tu našla. Tieto cookies sú fakt, že najlepšia vec, čo existuje na svete. Ja som to už asi rok nemala, ale idem si ich vziať. V tom EZO obchode som si kúpila tigri oko, lebo veštica mala dneska dovolenku. Pozerala som sa teraz von z okna a neviem úplne, že sa to deje, ale asi to už dopozerám. Hi vlog, je nedeľa 4 hodiny ráno, respektíve už pondelok 4 hodiny ráno. Ja som tento víkend skoro vôbec nenatáčala. Včera som natáčala pizzu, respektíve v sobotu, čiže už predvčerom som natáčala pizzu, boli sme u Pauli, pozerali sme Saltburn. Za mňa super film inak. Ale no, prečo sa ozývam o 4 ráno v nedeľu? Lebo ja som mala celý tento víkend také proste divné pocity a úplne, že krízy, že zo všetkého. Reálne, že zo všetkého. A už som dneska odkonzultovala tieto problémy s mojimi 3 rôznymi kamarátmi, lebo postupne ako všetci chodili spať. Čo ako nemám im za zle, hej, proste nie je úplne normálne o 4 ráno byť ešte hore, ale no čo ma trápi, hej, lebo už všetci spia, čiže už mi zostáva len môj telefón, ktorý som tu na 15 minút štelovala, aby som nejak udržal v posteli. Prvá kríza, prídem, že absolútne neviem sa správať v určitých sociálnych situáciách a proste neviem, čo s tým mám robiť, lebo si vždycky niečo zle vyložím a potom ako keby sa až sabotujem, lebo som si niečo zle vyložila, alebo lebo neverím, že by niečo mohlo byť fajn, ale proste, neviem, hej, nadlho to by možno mal počuť nejaký terapeut, ale nie, whatever. Druhá kríza. Ten počet hejtov, čo dostávam na to, ako vyzerám. A to ako je jasné, nehovorím, že som nejaká prenádherná, ale to, že niektorí ľudia majú potrebu sledovať, len aby pod každé nové video mi mohli napísať, že som najškarečšia beba, ktorú kedy videli. To sa mi zdá trochu too much. A ako, hej, teraz aktuálny zjav úplne nepomáha mojej case, ale proste nevždy vyzerám takto.
A ja neviem, ja sa už potom strašne dostávam také tej krízy, že nechcem vychádzať von, lebo nechcem, aby mali proste ľudia so mňa nejakú krízu, že sa musia pozerať na tak škaredú babu. Ja neviem, proste na zajtra mám plány a respektíve na dnes. A úplne som to chcela zrušiť, lebo sa necítim ísť medzi ľudí a ísť von, ale asi by som to nemala rušiť, hej. Čiže tak, no uvidíme. Uvidíme čo ako. Hádam dobrú noc. Krásne pondelkové ráno, hlásim sa stále z postele. Rozmýšľala som, či mám nechať tu ten klip z minulej noci, lebo I was going through it. Ale reálne, proste to je realita, hej. Aj bedy sme občas zlední, to ja som tu už hovorila. Čiže dnes ráno som sa zobudila po asi 3 hodinách spánku, čiže to nie je úplne optimálne, ale úplne zrazu mám chuť do života. No, ráno som sa zobudila ešte vykrízovaná, ale potom som sa tak zamyslela nad všetkým a teraz mám chuť do života. Čiže ideme do fitka, ešte by som predtým chcela spraviť nejakú rannú jogu a po obede sa vidím s kamarátkou. A ešte taký reminder, že keď vidíte niekedy na internete, ako ľudia romantizujú Amsterdam a holandské leto, tak takto tu vyzerá jún. A tu ešte musím Lulu vrátiť. Už mám odcvičené, teraz sa tak nejak dávam dokopy, ale už teraz začínam meškať, lebo máme s kamarátkou taký girls day, ideme nakupovať a potom robíme večeru a pozrieme si nejaký film. Ešte sa musím ťahať s týmto všetkým, lebo potrebujem spraviť return v Lulu. Ani sa mi to nezmestí do kabelky. Ok, už odchádzam, toto je fit. Nič moc, lebo prší, kabelka má reálne 10 kg. Ale čo sa dá robiť? No, nemôžem povedať, že žijem svoj sen, lebo je jún. Je jún, hej. Prečo ja nemám šortky? Ešte mám mokré ponožky, lebo som mala mokrú kúpeľňu a vstúpila som do toho. Čiže proste kríza. Hej. Išli sme po Jellycats a je to zavreté. Toto je naša prvá stopka. Oh, he's emo. And this is his view. What? It's the budget option. Presunuli sme sa do druhej Lulu. Snažím sa teraz zistiť, či potrebujem nové leginy. Toto je naša aktuálna situácia. Neviem, či sa dostaneme domov. Ani neviete, ako si to teraz zaslúžime. Fakt sme mali, že hororovú cestu domov. Máme tu už ale ingrediencie na večeru. Fakt, dnešné poobede bola extrémna kríza, ale proste prišli sme domov somehow. Amsterdam není pre slabé povahy. This is other people. You know? Idem už domov od Pauli, máme výslužku z večere. Čakala som, kým prestane pršať, čiže už je asi 10 hodín, čo absolútne nevyzerá. Ja som reálne, že akurát prišla domov teraz a začala sa znova búrka. No nič, tak idem si urobiť čaj. Aktuálne miešam zázvor s kurkumou a peppermint. Idem zostriať tento vlog, čiže zajtra by som ho chcela dať vonku a vidíme sa znova o týždeň. Bye!